Ahojte, volám sa Kristína a toto je moje druhé video o andulkách. Dneska by som vám chcela trošku povedať o Rickovi a trošku o Elinke. Takže začneme, to je jedno, napríklad Ellie. Takže Ellie. Ako ste si všimli, je žltá, je to slečna a je mladá. Sice neviem, koľko má mesiacov, ale viem, že je mladá. Je menej učenlivá ako Ricko. Ricko sa učil rýchlo, no to vám poviem potom. Zo začiatku, keď som ju mala prvýkrát, bola taká plachá a nedala sa vôbec krotiť, až mi odchusla kus kože na nechte. Vám to ukážem. Neviem, či to vidno. No, toto červené, vidíte? To mi spravila táto slečenka. Tak, to kvôli tomu, lebo sa tak bála. A ideme na Ricka. Ricko je mladší než Ellie, to si môžete aj všimnúť. Je nižší, tlustejší a mladší. A je učenlivý. Keď lieta, tak tomu ukážem s rukou a on mi na ňu skočí. Alebo prídem, no takedy mi to vidíte, že prídem tak úplne blízko ku nemu s rukou a hneď mi na ňu naskočí. Pri nej sa to nedá. Pri nej to musí dať, že jej musím až poškrapkať brucho a vtedy mi naskočí. A ku nemu len priložím ruku a hneď mi vyskočí na ruku. Alebo keď som ju mala predvčerom prvýkrát, včera prvýkrát, tak mi skočil na hlavu a to som ich mala vtedy prvý deň, aj na pleco mi skočil. A teraz už sú celkom v pohode, ale keď sú ako v klietke, no tak sa ešte boja. Takže to by bolo všetko. Píšte, aké otázky ešte chcete dole do komentov, takže čaute.